Dobrý deň, vítam vás z dnešného videa. Dneska som tu iba išiel do Garden Tower Defense. Budeme točiť všetko. Takže ideme zľahka. Dobrý deň, vítam vás z dnešného videa. Dneska sa ideme pobaviť o Valiu. Začal som vám vypleť a vymeniť veci. Áno. Moje prvé videjko, hej. Všetko to takto bolo, hej. Pobavili sme sa o Valiu. Začal sa vám vyplatia vymeniť veci, čo je dobré na startovanie a takto. Predtým tu boli nejaké veci, hej. Hydra Blunkano a Starchord. Potom tuto prišlo pár nových vecí a ja celkom neviem, že čo to je. Neviem absolútne, ako to má value. Ani toto tiež absolútne neviem, čo je. Ale pokúsim sa to v tomto videjku zistiť asi. A predtým tu bol tento update, hej. S týmto nejakým on stanuje hlavne. Oh my god! Wow! Ale to si nemyslím, že bol nejaký extrémne dobrý update. Ale teraz tu niečo tohto mám. Neviem, čo je toto. Royal Rose. Tak to absolútne neviem, čo je. OK. Ale ideme skúsiť niečo vytradiť. Kto by chcel asi... ja dám do filtera. Už som to dlho nevyhľadával, ale kto by to... To zas nie je toto. To je dement. Neviem, prečo tí ľudia sa snažia vymeniť tie veci za niečo také, že... Proste neviem. Tento ti dáva money len a tento stan. To sa mi nevyplatí, ale... Zas... Neviem. Fúch. Za toto by som to možno dal, pretože veľa ľudí to za to chce a ja fakt neviem a toto moc nebudem hrávať a stojí to 6 000, toto 14 000. To bude bolieť, ale ja asi nejdem to vymeniť, lebo to stojí moc. Ale idem sa povedať, čo mi dá tento. Garden Tower Defense nebudem až tak hrávať, ale pokúsim sa nejak to spracovať, tú moju komunitu, aby to bol Lucky Raftrud. Trading Plaza. Viete čo? Dáme si asi jednu hru možno. Aj keď... Ale skúsim vytradiť asi ten Starchord. Ako sa tá nová vec vlastne ani volá, ako neviem. Sunfire Blossom. Neviem. Sunfire Blossom a ešte asi niečo vhodné. Tam Shield a vybavené. Inak, to keď ste nevideli predchodzie video, tak som povedal, že
Ice, Present Flower a Firecode Sims, to je najlepšie duo, naozaj zdávajte. A kľudne si ma dajte za frenda, napíšte to do komentárov, píšte komentáre hlavne, pretože ja fakt ako neviem, že čo a ako. Ale, tak to absolútne nechcem, okej. Ale tak chápete, píšte do komentárov všetko, pretože ja nevidím komentáre a ako viete, nečítam moc a tiež sponzorujem Plajzíčka GG. Je to super youtuber, natočil aj nové video pred 4 dňami, alebo koľko to bolo vlastne? Díval som sa na jeho video. Super! Omega dobrý youtuber, podľa mňa. Má dobré videá, baví ma a Geometry Dash budem točiť možno aj niekedy, ale to neviem. OK. Ja čo si myslím, tak asi myslím, že ako táto ružička, neviem čo to je absolútne. Chcel by som moje niečo zistiť, ale neviem. Toto strašne absolútne neviem, čo to absolútne je. Nejaká ružička podľa mňa bude v pohode, ale vypadá hnusne. OK, takto, že v pohode ako taký, že tvarovo a krásno, tak ako v pohode taký update. A ja by som možno aj toto chcel za to. To sa 4 000. To sa na mňa joinul nejaký týpek. To je dlho. Neviem absolútne, či sa mi to vyplatí, nevyplatí, či sa mi to vyplatí, nevyplatí. Je mi to jedno. Skúsim niečo spraviť. A keby ste nevideli, tak to má to, keď tam niekto dá v tých tradoch, tak znamená, že chce niečo vhodné. Niečo vhodné. A Garden Tower Defense moc nebudem točiť, ale chystám sa spraviť stream. A to bude také, že v pohode, hej. No. Ed. Asi som dal Ed, nechápeš? Ok, no tak daj. Spring Hook. Ed. To není dobrý. Možno je. Neviem. Ale my sa presunieme na ďalšiu hru. A to budem natočiť Smash Battle. A budeme robiť stream. Možno zajtra niekedy. Takže sa určite pozrite. Kde to je? Smash Battle. Smash Battle. Dáme si jednu hru a potom pojeme von. Ako obvykle. A potom si dáme jednu hru ešte také jedno, hej. To som chcel natočiť kvôli tomu. Nič. A ideme skúsiť. Takto čo? Super. Pokúsime sa ich to moc nebolo dobre, ale tak. Čo si počneme? Poriti. Nie. Ideme a bu. To bolo tak náhodno, ale to je jedno už. Ja to už nemám tak v žili. Pomoc. On ma zachránil. Aj tento ma zachránil. Super. Tedy, keď som chcel použiť útok. Tak to... Ja ešte, že som použil ten útok.
Zabil som ho. Musíme dať 300 damage. Síce úplne neviem, jak táto hra funguje. Tá hra ma tak nasrala. Ale idem asi Evomon. Poviem vám, čo som získal. Povedal som, hneď točím video. Natočil som to video. Môj nový labový Pokémon. Môj nový Pokémon. Teda Evomonovi 2 Evomoni. A môj boss. To je taká nádhera. No nechal som si iba Terragona, lebo je mega dobrý, a Voltresa, lebo o ňom hovoria ľudia, že je extrémne mega dobrý. Ale teraz idem asi sa pozrieť, či tu má. Mňa to tak štve. Ja mám vždycky I want to stock. Ale zas mám 5 lístkov. Ešte jeden lístok, aby som to mal, okej. Som ho stejne niečo tam písal, mne neviem, či čo. Tu je tento. Ja som vlastne minul moje koňasky. Ale zas není tu nič zaujímavé. Ani tuto. No, nič zaujímavé. Tak my, ja neviem, že kde pôjdeme, ale na mojom, ešte mám ďalší účet na ako mobile, ale to s ním asi nebudeme točiť. A to som získal shiny oného tohto. To je ľahké na získanie. A tento boss, tak ten už je ľahký na porazenie, lebo tam stačí mať iba toho Terragona. A to je úplne všetko. Stačí mať pár hrozných typkov, tak troch, aby na nich stále dával. A vlastne dvoch zlých a svojho parťaka. A s ním by ste to mali dať kvôli tomu, lebo on bude útočiť po tých slabých a vy so svojím kamarádom dáte veľký damage. S Terragonom treba iba spamovať Seed Bomb. Keď to dospamujete a nebudete už mať žiadne útoky, z nejakého dôvodu vám to dá nekonečno scratch. Čo ja absolútne neviem, že akože čo to má znamenať, ale v pohode. A chcel som vám ešte povedať, že ja si vlastne nepamätám, že koho som mal namiesto týchto vecí. Viem, že som mal Vibesexa a som používal ešte Blazupa. Ale neviem, ktorého som používala ako ďalšieho. Napíšte mi do komentárov opäť, že ja fakt neviem. Fakt. Ale kľudne sa pozrite na Plajziček GG kanál, kľudne sa pozrite na kanál Skaukaníc. Ten bude asi neviem v akom videu, proste niekedy bude host. A tiež bude host aj niekto ďalší v ďalšom videu, ale streamovať tiež budem kvôli tomu, lebo streamy sú super a teraz je môj prvý a dúfam, že na tomto bude veľa zriadnutí kvôli tomu, lebo potom nebudem točiť stream a dúfam, že toto video bude ako dosť dobré, lebo do tohto dám všetko. Smash Battle všetko, hej? A takéto veci, hej? Proste to je také v pohode, ale proste ten boss, tak ja neviem prečo, ale on je už pre mňa strašne ľahko na porazenie, lebo ja som už ho porazil ako 2-krát, ale chcem ho získať shiny a toho si ešte predať, aby som tohto mal shiny a 100, lebo na nejakom takom, aby som vlastne mal ho shiny a vtedy sa mi to aj oplatí ho predať a dať tam toho shiny. Áno, no, ale neviem, že či mám elektrické a ešte nemám ani tieto šarty, takže to asi nespravím. A elektricky mám iba jeden, ale to sa potom asi zmení. OK. Tuto Evomon ma už tak moc nebaví, ale viete, čo som získal? Fortnite. V ďalšom videjku po streame asi, tak, alebo pred streamom budem točiť Fortnite.
A to je také super, hej. A chcel som vám povedať, toto je také komentárne video a chcel by som aj natáčať video na komentáre, alebo že napríklad komentár, kedy sa odhalíš, že čo by si chcel dosiahnuť za odobery a takto. A koľko máš rokov napríklad, takéto veci. A proste chcem byť taký otvorený a chcem, aby ste písali tie komentáre, lebo mňa to potom nudí, viete, a povedal som na nejakých videjkách, že one, ale proste viete, máte písať komentáre a takto a hru, ktorú by som vám, takže ja neviem, či vám to bude baviť alebo tak, ale mňa bavilo Animal Hospital, hej. Ale predtým som to už prestal hrať. Lebo stále si tam robil to isté. Bol by som veľmi rád, keby tam pridali nejaké, že porodenie bábetka, alebo že musíš ho zachrániť, ale proste nie. Nič. Aha, Night in the Forest, čo tam pridali? To je aká blbosť. Ale zás pridali med včely. Neviem absolútne, čo to je, ale tak v pohode. Elemental Arena tiež. Som ju niekedy hral, skúsim. Jaj, to je toto. Mám už Leaf. Tak to som hral. To je taká nuda. Už potom. Ale budeme hrať s týmto. Ten bude náš ďalší. A určite podľa mňa dajte like a odber a my môžeme ísť do Geometry Dash a zahrám a ukážem vám, že čo a ako. Takže ukážem vám čo a ako. Takže sme v Geometry Dash a tu vám to ukážem. Ale vlastne my už ukončíme video, tak ahoj. What? Bro, what are you talking about, man?